Ho. A čau lidi a vítám vás z mého nového videa ze hry GTA 5 a ze Next Gen. Dneska si ukážeme taký Easter eggs. No a toto je môj prvý Easter eggs. A to sa nachádza túto presne, ne túto presne. To si môžete vidieť na mape a my tam pôjdeme. Tak, si zoberiete nejaké auto. Ale toto nie určite. Určite toto auto si nezoberieme, tak si urobím ja sám, alebo urobil ja sám. Urobil som si a ideme na to. Takže ideme tam a nebojte sa, že tam budú a zatiaľ, alebo nedám play, lebo nevidíte teda, keď tam pôjdeme, čo tam je. Takže ideme na to a bavte sa. A dúfam, že teraz bude na lajky a aspoň niekoľko, aby som sa tešil. Ja nehovorím, že koľko, aby ste mi dali, alebo a ešte dneska urobím ešte jeden Easter eggs, a tak sa rozhodne môžete tešiť. A to bude parádny Easter eggs. Viac odpadnete, ale keď to uvidíte, tak uvidíme. Jak to urobíte. No už sme tu, takže lidi, dúfam, že toto bude taký menší Easter eggs, ale keď tam pôjdeme, bude tam dve motorkáry. A ten jeden bude mať takú motorku, čo je to nakreslené Amerika. No áno, ja to si zoberiem, alebo si to ukradnem. Počkejte. Áno, je to. Už je to. Je to jak sakra. Ešte ideme ďalej, lebo tuto to ešte není. Tuto to je. Teraz to není tu. Počkejte. Taký omyl, alebo čo? Pomýlil som sa. Musím sa ešte vrátiť. Pomýlil som sa, pardon, ale musel som sa pomýliť. Tak zatiaľ play. No, som sa vrátil. To bola smúla, ja som nedobre išiel a teraz by som išiel inde. Tak ideme na to a teraz sa tešte. Dúfam, že teraz tam to bude. A dúfam, že to bude parádne. Dúfam, že toto bude vám páčiť a pokud áno, dáte like a koniec. Ja som si vždy prijal, aby som mal nie na YouTube lajky. No áno, sme tu. Ako si môžete počuť, a jeden mal takú, ja ho vystrelím, však víte, takto. Kam utíkáš? Tak sa na nezbavíš. Tak ideme si ho zobrať a ja vám ukážem, jak vyzerá všetko. Je to veľmi rýchla motorka. Dúfam, že ju nestratím a potom už je to koniec. Dúfam, že nie, ale určite, že nie. Lebo keď áno, tak so mnou je amen. Nie je rýchlo. Lidi, počkajte! Ale musím som vždy robiť tú hudbu, lebo potom sa zastaví a už som prdeli. No, tak to je tak. No, už ideme to zobrať. Ideme si to zobrať! Počkej, chlape! Máme toho chlapa. No čo je, hraj sa na toto, ale ja ťa nenechám. No parádna motorka, vidíte, že taká istá. Vyzerá ako tá motorka, čo je do policajtu, ale sú inak, je tako. No krásna, vymalovaná z Ameriky. Toto, a je to veľmi krásna motorka. Ja vám to ešte ukážu detail, jak to vyzerá na blízko. No je to veľmi krásne, motorka. Tuto vidíte taký veľký svetlo, ja si asi zobrem, ale to je na to, že keď pôjdeme niekam, alebo toho chlapa nezabijeme, ale nemôžeme si ju obnevať a táto motorka je ako stará, my môžeme nájsť tak zadarmo, alebo oni to tak dali nám, ale je to veľmi dobrý Easter eggs. A dokud to ide, tak to vyskúšajte a keď to už nepôjde, neskúšajte, ale bohužiaľ ja za to nemôžu, že potom to už dajú dole toto Rockstar, ale určite to nedajú dole a nechajú to tak,
No a ještě jeden easter egg to bude a to bude zase na Nezgenem a Franklinou. Takže Franklin se na vás těší na jeden easter egg a doufám, že aj toto videjko se vám líbilo. Taký pekný auto najíst, taká pekná motorka. A doufám, že bude být taky easter egg, že keď tam musíme nájsť taky zadarmo auto, alebo Zetorno, nebo já jsem to mal. Lidi, já vám se doporučuji. Keď máte celou hru prejdené a pôjdete tam a lidi, ja musím dať takto. Víte, že ja som tam dal už černo, ale lidi, ja doporučujem, keď máte celú hru prejdené a ak viete, kde Franklin prvýkrát býva, tak tam keď pôjdeme, tak do jeho garáže, tam budete mať biely Zetorno a zadarmo. Ja to už nemôžu robiť, lebo ja som to už niekedy ukradol a teraz to už nemôžu zobrať ešte raz, ale pokúsim sa ešte tú hru prejsť a ukážem vám to ešte raz a bez problému. No lidi, ja dúfam, že toto video sa vám líbilo, pokud áno, dajte like a ja sa budem tešiť ešte na jeden easter egg. Takže čus!